Gumy. Protetická protišmiková ramienková lemovacia plavková. Potrebujete správnu gumu na svoj projekt? Pozrime sa na 4 typy a ich využitie. Protetická guma, pevná a stabilná, slúži na fixáciu chrbtice pri nosení samostatne alebo ako doplnok na oblečenie. Skvelá na korzety, spodnú bielizeň alebo iné podporné odevy, kde je dôležité držanie a opora. Plavková guma, tzv. Surová guma, pružná a odolná voči vode. Ideálna na plavky, športové oblečenie ako fitness outfity. Drží tvar aj pri namáhaní a vodeodolných materiáloch. Ramienková guma tenšia a jemná a komfortná. Vhodná na ramienka, špagátiky či popruhy, kde elasticita nesmie tlačiť. Lemovacia guma používa sa na lemovanie okrajov, napríklad rukávov, nohavíc a plaviek. Dodá hladký profesionálny vzhľad a spoľahlivo drží. Takže fixácia chrbtice a opora, protetická guma. Odolnosť voči vode, plavková surová guma. Jemná elasticita, ramienková guma. Elegantný lem, lemovacia guma. Všetky typy gumy nájdete na predajni Levík alebo pohodlne online na www.levik.sk.